Ahojte, moje meno je Kika a vítam vás pri knižnom myšmaši, kde vám porozprávam o knihách, ktoré som za posledné obdobie prečítala. Ak sa vám páčila kniha Na konci samoty, autora Benedikta Wellsa vám určite nemusím predstavovať. Jeho nová kniha, Tvrdá krajina, je emočná bomba. Hlavným hrdinom je 15-ročný Sam, s ktorým prežijete to najlepšie a zároveň najhoršie leto jeho života. Leto plné nezabudnutelných zážitkov, budovania priateľstiev, prvej lásky, ale aj strachu zo straty milovanej matky, ktorá bojuje s vážnou chorobou. Budovanie vzťahu s otcom, ale aj so sebou samým, vystúpenie z komfortnej zóny. Melancholický príbeh nabitý emóciami. Odporúčam si k čítaniu pustiť aj playlist Hardland, ktorý bol vytvorený k tejto knihe. Dodáva to celému príbehu atmosféru a vytvára ten správny čitateľský zážitok. Douglas Stewart a jeho Shuggy Bane. Mal to byť príbeh chlapca menom Hugo Shuggy Bane, no pre mňa to bol príbeh jeho matky Agnes. Mala všetko, po čom túžila, žila v krásnom byte, po boku dokonalého manžela. To jej však nestačilo a tak utiekla za vidinou lepšieho života s taxikárom, ktorý sa otočí za každou sukňou. Tu začína nielen trápenie Agnes, ale aj celej jej rodiny, no hlavne malého Shuggyho. Vidíme premenu ženy, ktorá sa pyšila krásou a vždy dokonale upraveným vzhľadom, až k alkoholičke, ktorá svojim správaním od seba odohnala deti a celému procesu sa prizerá najmladší Shuggy, ktorý sa jej snaží zo všetkých síl pomôcť, aj keď nedokáže pomôcť ani sám sebe. Sexuálne obťažovanie, život s matkou alkoholičkou, šikanovanie zo strany rovesníkov a snaha nájsť samého seba. Taký bol jeho život, taká bola aj táto kniha. Drsné čítanie, ktoré s vami zamáva. Pre mňa jedna z najlepších kníh tohto roka a ak sa vám ju nepodarí zohnať v tlačenej podobe, nesmutne. Vyšla aj ako e-kniha, určite odporúčam. Musím sa priznať, že kniha, kde raky spievajú, ma zo začiatku veľmi nezaujala. Dlhé opisy prírody, málo dialogov, pomalší rozbeh deja. Nedajte sa však odradiť, ja som sa nedala a neľutujem. Kia, alebo dievča z močiara, ako ju nazýva väčšina obyvateľov, je citlivé a inteligentné dievča, ktoré krmi čajky, loví slavky a pozná močiar ako nikto iný. Keď nájdu mŕtvolu miestneho miláčika Chase'a Andrewsa, obvinenie z vraždy padne na Kiu. Príbeh o dospievaní bez rodiny, osamelosti a boji s predsudkami. Je tam láska, vražda a napätie. Nechcela som, aby sa to skončilo. Kniha má aj filmové spracovanie. Odporúčam najprv prečítať knihu, až potom pozerať film. Môj močiar vyzeral úplne inak ako ten vo filme a niektoré detaily, ktoré tam neboli zobrazené, vám príbeh pekne spoja. O deťoch, ktoré dospeli bez varovania. Podtitul knihy Vojenka od Magdaleny Jabalkovskej dokonalo vystihuje jej obsah. Reportáž, ktorá ukazuje pohľad na druhú svetovú vojnu očami detí, ktoré stratili bezstarostné detstvo, bezpečný domov, možnosť hrať sa a chodiť do školy. Namiesto toho sa z nich stali siroty, boli umiestnené do detských domovov či gulagov. Reportérka nám ponúka rôzne pohľady detí zo Spojených štátov, Španielska, Poľska či Ruska a dokazuje tým, že spomienky nemusia odzrkadľovať historickú pravdu. Najväčšiu zmes pocitov vo mne zanechala čas o Niklasovi Frankovi, synovi generálneho guvernéra Hansa Franka, ktorý bol nakoniec odsúdený na trest smrti za nacistické zločiny. Vo vtedajšej dobe si žili v blahobite a o tom, čo všetko sa dialo, nemali ani poňatia. Pokladali za normálne, že Židia žijú v gete a nevideli na tom nič zlé. Niklas, z ktorého sa stal novinár a spisovateľ, ako jediný z rodiny príjme v dospelosti pravdu o svojom otcovi a zdelí ju svetu. Smutné, ale potrebné čítanie. Ak patríte medzi fanúšikov True Crime a radi pozeráte dokumenty o vrahoch a zločincoch ako ja, kniha Nepravdepodobný vrah vás určite zaujme. Kontroverzného švédskeho premiéra Olafa Palmeho, nenávideného aj milovaného politika, zavraždia strelou zozadu na jednej z najrušnejších ulic v centre Štokholmu. Bol práve so svojou manželkou na ceste z kina bez svojich osobných strážcov. Teórii o tom, kto zabil, to zabil, to ho zabil. Táto kniha mi nie je súdená. Teórii o tom, kto ho zabil, bolo hneď niekoľko. Thomas Peterson sa v knihe venuje jednému zo svedkov, ktorý síce mal dostatočnú pozornosť, no ako možný páchateľ bol prehliadaný. Nájdete tu mnoho detailov z vyšetrovania, prácu policajtov, fotky, pohľad na to, čo sa dialo po vražde, ale aj pred ňou. Nahliadnete do života premiéra Palmeho, ale aj jeho vraha. Jedná sa o príbeh vraždy, ktorý sa podarilo vyšetriť až po viac ako 30 rokoch. Kniha má výbornú atmosféru a pri jej čítaní máte pocit, že ste súčasťou vyšetrovacieho tímu na stope veľkého odhalenia. Nedá mi nespomenúť aj obálku, ktorá je na prvý pohľad jednoduchá, no má zaujímavé spracovanie. A to je na dne všetko. Vidíme sa na budúce, priatelia. Ahojte!